Minulý rok Slováci užili takmer 6 miliónov balení antibiotík. V rámci Európskej únie patríme k ich najväčším spotrebiteľom. To si však už vyberá svoju daň, pribúda antibiotík, proti ktorým sa stávame odolnými. Hrozí teda, že sa časom už nebudeme mať čím liečiť? V 90% krajín sveta si ľudia antibiotika zoženú aj na trhu či v samoobsluhe. Oni idú na pumpu, kúpia si za pár halierov antibiotikum, sami si ho naordinujú. Ak si myslíte, že antibiotika bez predpisu sú výlučne záležitosťou tretieho sveta, mýlite sa. Pokojne ich zoženiete aj v Grécku či na Cypre. Návštevy odborníkov sú totiž extrémne drahé a tak sa pacienti stávajú svojimi vlastnými lekármi. Samoliečba sa však nevyhýba ani Slovákom. Žiadajú si ich mnohí, hlavne keď už prídu do ambulancie, väčšina je presvedčená o tom, že prišli preto, že si tie antibiotika u mňa vyzdvihnú. Ale vieme, že až 80 až 90% tých ochorení spôsobených vírusmi antibiotika nie je treba. Napriek tomu na Slovensku za minulý rok opäť stúpla spotreba antibiotík a z toho ide ruka v ruke aj odolnosť voči mnohým z nich. Farmaceutické firmy neprinášajú na trh dostatok nových antibiotík a tak musia lekári opäť často siahať po tých najstarších. Tie, keďže sa predpisujú menej, majú väčšiu šancu na chorobu zabrať. To sa však nie vždy páči pacientom. Viete, keď pacientovi predpíšete penicilín, ktorý je tu s nami od roku 1947, tak ten pacient má pocit, že to je niečo, čo je taký ťažký prežitok, že tomu nemôže pomôcť. A pritom, keď ide o streptokokovú angínu, naozaj má byť liekom voľby, pretože nič lepšie ešte ani tie nové generácie antibiotik nepriniesli. Odborníci preto zdôrazňujú, že antibiotická liečba patrí do rúk lekárov, ktorí najlepšie vedia, kedy a aké sú naozaj nutné. Samoliečba nás totiž môže doviesť až k tomu, že nám časom nezaberú už vôbec nejaké. Veronika Ostrihoňová, televízia Markíza.